Dámy a páni, na dnes som si pre vás pripravil losy Minisafe a horoskop, takže ideme na to. Ako prvé si zotrieme horoskop, ten som ešte nestieral, takže nájdete 3 rovnaké symboly. Takže no, asi nič. No nevadí, ideme ďalší. A tu máme výhru. A výhra je 2 eurá. Super. A ideme na ten Minisafe. No čo myslíte? Bude tu výhra? Nie je. No čo už. Snad na budúce. Takže dnes sme vyhrali 2 eurá. Takže učím sa s vami, stretneme sa pri ďalšom videu. Nechajte nejaký odkaz, koment, like. Budem rád. Čau.